No a vítam našich dnešných hostí, ktorými sú bývalý diplomát a ex-minister zahraničných vecí Ivan Kočok. Dobrý večer. Dobrý večer. A predseda hlasu a šéf parlamentu Peter Pellegrini. Takisto dobrý večer. Pekný večer všetkým. Pani, na úvod poviem pravidlá. Je úplne jasné, že každý z vás má 20 minút čistého času na odpovede na otázky. Máme tu väčšie tematické okruhy, ale popri tom to chcem predeliť aj takými krátkými otázkami, na ktoré sa bez problémov dá odpovedať jednou vetou, dvoma vetami, alebo dokonca aj áno, nie, vy ste na to obaja zvyknutí, znatelo. Takže chceme ušetriť čas, aby sa diváci dozvedeli čo najviac o vašich názoroch. Tak vás poprosím, aby ste si ho strážili a myslím si, že môžeme ísť do debaty. Na úvod tu máme jednu exkluzívnu informáciu. Agentúra Focus asi pred 1,5 hodinou definitívne dopočítala prieskum pre televíziu Markíza, takže môžem povedať, že podľa aktuálnych preferencií momentálne Ivan Korčok má 49,2% a Peter Pellegrini 50,8%. Takže je to na úrovni štatistické odchylky, takže v týchto chvíľach, keby boli voľby, tak naozaj ktokoľvek z vás naozaj ich môže vyhrať. Tak poďme debatovať. Nech sa páči. Začneme prvou témou, ktorou je kampáň, alebo možno dokonca antikampaň. Pán Pellegrini, poďme si definitívne vysvetliť niektoré veci, ktoré zazneli v posledných dňoch. Začneme údajným hroziacim pádom vlády. Vy ste povedali, kde majú dnes ľudia záruku, že Ivan Kočok nebude tvoriť progresívno-liberálne hniezdo z prezidentského paláca a Erik Tomáš, minister práce, ide ešte ďalej. Ivan Kočok pozícii hlavy štátu váhou celej svojej osobnosti urobí maximum preto, aby padla súčasná vláda. Vysvetlite nám prosím, ako Ivan Korčok dokáže tú vládu zvrhnúť, vzhľadom na to, že tú vládu držia samozrejme poslanci hlasu, smeru a SNS a on by musel presvedčiť ich, aby v parlamente si uzhodili. zhodili. Nie je to tak. Podporovatelia pána, pána Korčoka otvorene povedali v jednej z televíznych relácií a bol to, myslím, pán predseda SAS, ktorý vlastne aj je dnes bývalým ako keby stranickým súputníkom Ivana Korčoka, lebo bol nominantom za SAS ako minister zahraničných vecí, že zvolením Ivana Korčoka započne proces pádu tejto vlády. Takže ja len citujem to, čo si želajú jeho podporovatelia. A samozrejme, že prezident okrem toho, že má nejaké svoje právomoci, tak vie aj pôsobiť v tom politickom systéme. Vie navodzovať nejakú atmosféru, vie, vie nejakým spôsobom klásť polená pod nohy vláde a vie šikovný prezident uh, zatočiť uh, s tou vládnou koalíciou, aj napriek tomu, že sa zatiaľ javí, že jednotu v uh, parlamente má. Takže tu mňa teraz neskúšajte, že či má právomoc, nemá právomoc. Ja skúšam, že to záleží od vašich poslancov. A ja som si nevšimol, že by poslanci hlasu, smeru alebo SNS fandili Ivanovi Kočakovi a tým pádom boli náchylní. Prezident vie vstúpiť do politického boja aj tým spôsobom, že môže tak ovplyvňovať politickú mienku, a verejnú mienku, že následne robí všetko preto, aby napríklad sa postavil na stranu opozície a v nasledujúcich parlamentných voľbách zabezpečil pád terajšej vládnej koalície. Tam sa nehovorí, že či to je o mesiac alebo o tri, ale prezident takto pôsobiť môže, ale ešte raz, to nie je môj výmysel, hovoria to jeho podporovatelia, ktorí si to želajú a ktorí verejne povedali, že zvolením Joana Korčoka započne proces konca tejto vládnej koalície. Tak sa spýtajte pána Grölinga a pána Korčoka, prečo jeho podporovatelia mm -hmm. toto rozprávajú. Ja som len na to reagoval a som o tom presvedčený, že z prezidentského paláca môže Ivan Korčok spraviť takéto progresívno-liberálne mocenské centrum, kde sa budú realizovať tí všetci politickí skrachovanci ktorí neprešli voľbami ani do parlamentu, ktorí ho vehementne podporujú, ktorí ho tam objímali na volebnej noci, Heger, Naď a títo všetci, tak sa tešia Zurinda. Rozumiem. Takže je to jednoducho Necháme iba popistej situácie. Ivana Nápada mi ešte, prečo sa vlastne takýmto spôsobom nesprávala Zuzana Čaputová, ktorá tiež nie je fanúšikou tejto teda no, vlády. No, Zuzana Čaputová sa ako správala? Myslíte, že bola fanúšičkou tejto vlády? Práve, nie, ale nedokázala Urobila, urobila všetko preto, aby PSK skoro vyhralo voľby, a dokonca nás ešte aj všetkých oklamala v tom, že vymenovala úradnícku vládu, o ktorej tvrdila, že sa ju všetci zaprisahali, že do žiadnej politiky nepôjdu. A nakoniec v priamom prenose zistíme, že pomaly každý jeden z nich skončí v nejakej politickej strane, čím definitívne potvrdila, že bola na strane progresívneho Slovenska a nenápadne robila všetky kroky tak, Dobre, aby táto strana... Uzavriem, že naozaj Ďakujem... na poslancoch je stabilita vlády a My poslanci urobíme, rozhodnú, že či. Áno, a ja chcem garantovať voličom tejto krajiny aj občanom, že urobíme všetko preto, aby táto sociálno-demokratická vláda spolu s národnými vydržala čo najdlhšie, lebo od prvého momentu robí všetko preto, aby sa ľuďom na Slovensku lepšie žilo. Pán Kočok, to chce reakciu? To chce reakciu ja si myslím, že pán Pelegrini teraz v priamom prenose zopakoval... Len to, čo sme počuli minulý týždeň, a je úplne zrejme, že jeho úlohou je i schrániť vládu do prezidentského paláca. Mojou úlohou je zastať sa Slovenska, byť nezávislým prezidentom a myslím si, pán Pellegrini, že toto sú najväčšie obavy. A mimochodom, to, čo hovoríte vy o páde vlády, tak to nepodcúvajte mne a ďalším kolegom, ale to o vás povedal. Samozrejme, Andrej Danko. Takže ja by som povedal, že pokoj a kľud chcem povedať hneď na úvod, že ako nezávislý prezident, ktorý ctí ústavu, ctí kompetencie, chcem spolupracovať s každou vládou. Chcem mať rovnaký odstup ku každej vláde a chcem spolupracovať aj s touto vládou. Takže občania Slovenskej republiky môžu byť úplne pokojní, že ja viem, že prezident nebude zasahovať do bežnej prevádzky vlády, ale... Ako nezávislý prezident budem vždy hovoriť, keď vláda niečo robí dobre, ale zároveň aj keď vláda nevedie Slovensko dobrým smerom. To je tento prípad, ale to podstatné je ešte raz, že vy chcete do prezidentského paláca sa odpratať, lebo takto ste to povedali. A v tejto chvíli je vašou hlavnou misiou naozaj chrániť túto vládu. Ja s touto vládou, opakujem, som dobre. pripravený spolupracovať. Dobre, vás preruším, chcelo to reakciu, ale... ale pán Kočak, poďme sa no. rozprávať o tom, ako si majú ľudia predstaviť v prípade, že by ste sa tým prezidentom stali tú spoluprácu s vládou. Vy hovoríte, že a priori nechcete vetovať úplne každý zákon, že naozaj chcete kooperovať. Na druhej strane, keď sa pozrieme na to, aké sú vaše výroky, môžeme pominúť zahraničnú politiku a poďme, Slovensko si dnes požičiava za najdrahšie úroky, zvýra... zvýrazňujete ako pravičiar to, ak dobre tomu roz že sa nedá len rozdávať, že treba aj šetriť, tak napríklad sociálne opatrenia, to často komunikuje táto vláda, budete blokovať, aby sa nemínalo z rozpočtu viac? No vidia, ale to, čo ste popísali, ten neutešený stav krajiny, aj z ekonomického hľadiska, aj z hľadiska toho, že mladí ľudia odchádzajú zo Slovenska, aj z hľadiska toho, že sú tu plošné opatrenia, ktoré ja podpisujem naozaj pre tie sociálne odkázané skupiny, ale jednoducho ten koláž nestačí. Čiže ja si myslím, že vláda namiesto toho, aby všetkú energiu dala do toho, čo ste predvedli doteraz, to znamená trestný zákon, zo štátne televízie. Všetky My sa tie... dostaneme. Ja k len do ako ale tu pán pán je dôležité, ja aby hovorím... si vedeli ľudia predstaviť, ako Áno. bude vyzerať Áno, ja Ivana ja vám, ja vám hovorím, že ten popis, ktorý ste dali, je správny, ale zároveň hovorím, že ako prezident Slovenskej republiky som pripravený na spoluprácu. Ja som pripravený ísť tak ďaleko, že ak sa vláda Slovenskej republiky rozhodne urobiť aj ťažké opatrenia, tak ja sa budem pokúšať to občanom vysvetliť. Čiže Aby vy už Ano, nech sa Vy páči. hovoríte, že si treba hovoriť aj čašku pravdu do očí, aj keď je to náročné. Vy na jednej strane, počúval som uh, 4 dní dozadu uh, slovenský rozhlas, ste hovorili, pokiaľ ide o sociálnu oblasť, urobili bezprecedentne dobré veci, za ktoré chcem vláde Igora Matoviča a Eduarda Hegera poďakovať. Na jednej strane chválite vlastne 100 miliónové opatrenia, na druhej strane hovoríte, že vláda uh, si požičiava za rekordne vysoké úroky. Mm -hmm. Takže je tam asi trošku logický rozpor, čiže akým Nie. spôsobom ano. si máme predstaviť, že v prípade, že teda bude chcieť vláda príjmať ďalšie sociálne opatrenia, či ju v tom budete ako pravičar blokovať. Budem hovoriť pred občanmi Slovenskej republiky pravdu. A to je to, že sa musíme prikryvať takou perinou, ako máme. A v tejto chvíli sa tá perina bohužiaľ stále zmenšuje a zmenšuje. Ona sa zmenšuje aj preto, pán Pellegrini, lebo je to aj vaša vizitka z posledných 18 rokov, že proste tie priority neboli v tom, aby ekonomika rastla, aby sme mohli naozaj ľuďom pomáhať udržateľným spôsobom. A hlásim sa k tomu, pán Kovačič, že ak tu niekto hovorí o tom, že predchádzajúca vláda neurobila dosť v sociálnej oblasti, tak ja tvrdím, že tie opatrenia mali byť plošné, ale nie je pravdou to, že by neboli vo veľkej miere tie opatrenia pre sociálne slabé skupiny urobené. Tuto je bilancia, ja ju nebudem opakovať v tejto chvíli, ale nie je pravdou to, že by predchádzajúca vláda pod vedením Igora Matoviča a Eduarda Hegera neurobila v sociálnej oblasti dosť veci. Za tým si budem stáť. Pani, poďme na antikampáň. Vy sa, pán Kočok, stiažujete, že je proti vám vedená špinavá kampáň. Podľa vás je za tým Peter Pellegrini. Dokonca hovoríte, že stojí za webov stránkou, ktorá teda je pod vašim menom, ale mm -hmm. nejakým spôsobom torpeduje tú vašu snahu stať sa prezidentom. Vy hovoríte, podľa metadádiu urobili presne tí istí ľudia, ktorú urobili str ktorí urobili stránku Petra Pellegrinio. Pán Pellegrin to odmieta? No, samozrejme, od že to odmietam. O, tak odmietať to samozrejme môžete, a ja som v tejto veci ani arbiter, pretože ja len hovorím to, čo sme dostali od ľudí, ktorí sa do tých vecí vyznajú no, a ktorí rád, hovoria, ne? ktorí hovoria, že jednoducho tie technické dáta svedčia o tom, že e, webová stránka pána Pellegriniho a tá falošná, ktorá bola o mne, jednoducho bola stvorená z jedného miesta. E, nech to posúdia naozaj odborníci. Ja dávam samozrejme na to podnet a očakávam, že príslušné orgány štátu sa s tým zaoberať budú, ale je úplne ja. úplne evidentné, že toto ide z jedného miesta a dokončím aj to, že ste je to... Si všetok no, nebojte sa nič. E, je to jednoducho o tom, že tá kampaň porušuje pravidlá, pán Pelegrini, vy sa tvárite, že s tým nemáte nič spoločné, no. ale viete, čo vám aj chcem povedať, že to, toto, čo sa deje aj okolo mojej osoby, to, ako ma nazývate kandidátom vojny, tak toto už je aj o charaktere. Ak dovolíte. Nech sa to v klude prešetri, pán Korčák, pretože to presne ide takým istým scenárom, ako pred voľbami urobilo PS presne podľa scenára si vymysleli, že im niekto hekol stránku, obvinili z toho nejakého protivníka a ešte nejakým spôsobom tvrdili, že im niekto niečo hekol. Nech sa to absolútne vyšetri, pretože som presvedčený, že to nakoniec sa ešte môže ukázať, že aby ste zo seba spravili uh, obeď, tak to ešte tí vaši uh, počítačoví experti takto naprogramovali a obvinili to niekoho od nás. Raši. Ja to absolútne odmietam. Tá, a nech sa to vyšetrí. Musím doplniť otázku, lebo no, no. by ste asi videli Ale ja tú potrebujem stránku, ešte čo... na veľa vecí ďalších reakcií. Ale nevazné. dokončíme túto tému, lebo bola to téma naozaj antikampane, Takže tam označuje sa Ivan Korčok za karieristu, podporovateľa vojny, nepriateľa slovenských Maďarov. A potom sa tam nájdu stopy vlastne od agentúry, ktorá má rovnaké meno, no, tá agentúra to odmiedam. odmietla. Raz, ale ja sa len pýtam. Vy si myslíte reálne, že si to vytvoril Ivan Korčok? Ja hovorím, že nech sa to vyšetri, pretože to reálne môže urobiť aj protistrana. Aby to vzbudilo dojem, že na ňu niekto útočí. Dobre, Ale pán, tak budeme musieť počkať pán, na to pán, pán kolega Korčok. No, viete, ste tu porozprávali teraz strašne veľa vecí, ako sa táto krajina môže prikrývať len takou perinou, na akú má. Len ste zabudli povedať, že ste z tej periny za tých 3,5 roka, čo ste boli vy vo vláde s Igorom Matovičom, vy osobne, to perie vyprášili z tej periny tak, že pomaly zostala len plachta. Pretože keď som končil ako predseda vlády, odozdával som vám krajinu so 48-percentným dlhom a s najnižším deficitom v histórii tejto krajiny. Vy ste nás priniesli na psi 30 -tok. skončili sme niekde na 60-percentách. 20 miliard ste rozhajdákali za 3,5 roka. Nič po vás nezostalo. Nič postavené, nič dokončené, nič dobudované, ako vy teda zvyknete hovoriť. Môžete sa smiať, koľko chcete. To je na smiech, že to, je to takto dopadlo. To je doplaču, a viete, potom vy mne budete hovoriť ďalšia vec, musím to spomenúť, lebo pán Korčok sa tu správa, ako keby on teraz zrazu sa tu našiel. Podľa vášho životopisu, ak si porovnáme, že štátny tajomník a minister je člen vlády, Štátny tajomník nie je člen vlády, pán Pelegrini. To by ste sa mali naučiť. vládnej moci, to je... pretože chodí aj na zasadnutie vlády, nemôže hlasovať. Štátny tajomník nie je člen vlády. Ma dohovoriť, to... No, nebuďte nervózni. Čo ne vám idem teraz vy, len hovoríte, vy ste čo nie je boli štátnym tajomníkom a členom vlády dlhšie, za 30 rokov existencie Slovenskej republiky ako ja dokopy. Takže prosím pekne, ak vy tu rozprávate o tom, že mladí ľudia odchádzajú, exotus že si tu exodus, že si tu pozičiavame za, za, veľké peniaze. Vy ste spolutvorcom toho celého, pretože vy sa spolupodielate na vládnutí tejto krajiny dlhšie ako ja v mojej 20 ročnej Dobre, kariére. aby sme aby sa dostali aj k iným témam. Pán krátka reakcia, poďme ďalej. Z vesmíru a objavili ste Zemegulu. Vy nesiete zodpovednosť za to a ešte aj za to, čo sa za 3,5 roka tu dialo pod vedením Igora Matoviča. A keď už sa oháňate tými sociálnymi opatreniami, len pripomínam, že to bola SAS, ktorá zobrala deťom obedy zadarmo, v ktorej vy ste sedeli ako minister, že to bola SIS, ktorá nezahlasovala ani za Matovičov balíček, hod nám je to vyčítané, ale ani vy ste nezahlasovali, dokonca neviem, či kvôli tomu ste aj vládu nezvalili. Čiže vy o sociálnych veciach radšej nerozprávajte, Dobre. pretože máte na rukách všetky Ďakujem, tie rušenia Ďakujem, otvorili niekoľko tajm, ktoré by som naozaj v a... prezidentskej debate neočakával. Pán Korčo, krátka reakcia. Ja som už len reagoval na to, čo hovorí pán Korčo. lebo... Pán Pelegrini, vy ste teraz predviedli to, ako keby ste dnes zostúpili z nebies alebo z Marsu a z inej planety a nemali s tým nič, a nemali s tým nič spoločné. Pravdepodobne tento pohľad, ktorý vy máte, tak to je pohľad asi z toho privátneho lietadla na Slovensko, lebo vy nežijete. Vy než, vy nežijete v realite toho, ako občania Slovenskej republiky. Takže mne môžete podsúvať, čo chcete. Ja som vo vláde nebol. Bol som v politike tri roky ako minister zahraničných vecí. Za tým, čo som robil, si naozaj stojím. Ale vy neutekajte od zodpovednosti. A viete, kde neutekajte? Z tejto koalície. Utekáte preč od zodpovednosti. Viete prečo? Lebo vy viete veľmi dobre, že ste dali sluby, ktoré nemôžete v tejto koalícii naplniť. A to je celé o tom, prečo vy chcete odísť a odpratať sa do prezidentského paláca. Prosím vás pekne, trošku ste si zmýlili arenu. Viete v čom? Toto nie je repete, ani oprávny pokus za tie voľby parlamentné, ktoré ste prehrali. Jednoducho ste si zle zvolili, nie ste schopní naplniť sluby, toto vás veľmi trápi, lebo tu rozprávate ako sociálny demokrát, ale vy viete, že tá realita je oveľa, oveľa horšia. Nevracajte sa do nekonečna do minulosti. Sme tu prezidentskí kandidáti. Uh -huh. Ja chcem povedať, že ako prezident Slovenskej republiky nezabezpečím tie veci, o ktorých vy tu teraz rozprávate, ale budem hlasom toho, že Slovensko zaostáva, Slovensko sa potrebuje modernizovať, stagnujeme, budem ľuďom hovoriť pravdu, ale vy nevypočítavajte to, čo sa stalo v minulosti. Dobre pani, lebo tá prítomnosť je veľmi rýchla. Musím, musím, musím potekať že do pán prezidentského pána. Naozaj veľmi krátka reakcia, sa, aby sme z toho pán nemali reakciu pán korč, na reakciu. Ale a ale nechajme vy sa, sa prosím navzájom hovoriť. zodpovednosť. Nesiete zodpovednosť za to, ako táto krajina vyzerá. Vy nie len, že ste spoluvládli aj so mnou, aj s Robertom Ficom, aj so všetkými ostatnými, ale aj s Igorom Matovičom, keď som ja poctivo sedel v opozícii. A ak rozprávate, že ja niekde utekám, ja nikde neutekám. Vy ste dostali ponuku ísť a skúsiť riadný politický súboj, skúsiť si zabojovať o, o, parlamentné, o parlamentné hlasy v parlamentných voľbách. Ste nakoniec v, na, rozhodli sa, že nejdete a SAS ste poslali takto k vode a ste si povedali, pôjdem radšej svojou cestou pohodlnejšou, Dobre ja nikde neutekám. Ja vám navrhujem, ja som poďme si túto veľmi veľa tému. Prepačte, a predseda. A vy, ak chcete, myslíte, si, že týmto agresívnym, nadradeným spôsobom mňa tu budete poučovať, tak nech sa páči, ak si myslíte, Ale že týmto vyhrať... Dohodneme pán pán sa, páni, prepáčte, dovolte mi vy moderovať vy túto, túto za to, že vám ja ide, a vám ide o všetko. A vám ide o všetko naozaj páni? osobne. To cítite celkom presne. Ja som absolútne pokojný, na rozdiel od vás a vašej agresivity a arogantnosti, ktorú tu prosím, vás, oh. registrujete ma? Nech sa páči, no, pán, to je ťažko debata, keď už sme spolu rozprávate no, pre seba. Takže keď už ste si otvorili sami túto tému, mm -hmm. tak ju poďme dokončiť. Plánoval som sa k nej dostať na záver, ale keďže si vyčítate navzájom, že jeden utiekol a druhý nechcel pôvodne ísť mm -hmm. do politiky, tak Pán Kočok, poďme do januára minulého roku. Vy ste skonštatovali, keď ste odmietli byť volebným lídrom SAS, že čo čo človek by mal ísť do vysokej politiky, keď sa s tým zobúdza, keď na to neustále myslí, keď tý, s týmito úvahami si ide ľahnuť. Tak ako je možné, že už teraz premyšľate o vysokej politike a ešte začiatkom januára ste nepremýšľali? Ale viete, roku? čo platí, čo som povedal. Platí to aj v mojom rozhodnutí nestať sa lídrom SAS. Ja chcem jednoducho zviesť normálny, uh, normálny otvorený súboj, uchádzať sa jednoducho o občana. A ja sa cítim z prvého kola veľmi pozbudený, lebo som dostal. Rozumiem, dostal, kde ste som, našli dostal, túto som, energiu, vzhľadom na to, že ste sa vám nepáčila vysoká politika, ale, že vás zjavne Ale viete, č Všetko môžeme hovoriť o minulosti. Pre mňa je podstatné to, že ľudia po porozumeli mojej ponuke, ktorá sa ukázala v prvom kole. To je rovnováha, to je nezávislé. A my sa môžeme teraz baviť, akú cestu sme prešli. Ale občania Slovenskej republiky rozumejú, aký je rozdiel medzi stranickým kandidátom, medzi nezávislým kandidátom, medzi tým, ktorý ide chrániť vládu a aký je rozdiel medzi mnohými. Odpovedali ste mi na niekoľko otázok, na ktoré ano. som sa nepýtal. Išlo o to, kde ste našli tú energiu, ktorú ste ešte začiatkom minulého roka nemali, ale a poďme na Petra Pelegrínieho, aby sme sa zaoberali aj inými prezident. vecami. Rozumiem. Pán Pelegrini, faktom je, pamätám si, že ste mi v náteľo hovorili pred voľbami parlamentnými, že sa nechcete odpratať na nejakú reprezentatívnu funkciu. Nedáva logiku, že krátko potom idete kandidovať, vzhľadom na to, že máte pred sebou vládnu zodpovednosť, ktorú pán Kočok spomínal. Viete, a už som na to odpovedal a poviem to znovu. Ja nikde neutekám a nie som ani vymysel marketingových mágov, ani reklamných agentúr, že tento by bol dobrý kandidát, učežme ho, upravme ho, oblečme ho a pôjde. Ja som o prezidentskej kandidatúre začal rozmýšľať presne tak, ako politik rozmýšľať má. Keď som krátko po parlamentných voľbách uvidel tú veľkú podporu ľudí, ktorí bez toho, aby som vôbec rozmýšľal o kandidatúre na prezidenta, zo mňa robili jedného z favoritov volieb. A ja som sa nikdy neotočil ľuďom chrbtom. Nikdy. 20 rokov sa snažím im verne slúžiť, tak ako najlepšie viem. Možno spravím aj chyby a možno nevždy sa mi všetko vydarí, ale z domu ma naučili, aby som pracoval najlepšie, ako viem, a nerobil hambu Slovensku ani ľuďom. A slúfam, že sa za mňa nemuseli nikdy hambiť. A keď som videl tú silnú podporu, tak to ma presvedčilo. A cez Vianoce som naozaj ľudsky prijal rozhodnutie, že je to samozrejme vážne rozhodnutie, pre ktorým treba mať veľký rešpekt. To je najvyššia ústavná funkcia v tomto štáte ale len a len cítiac podporu ľudí som do toho išiel. Nie kvôli tomu, ja, že mi to ja, niekto Ja, rádil, ja len že doplním to... vzhľadom áno. na to, že my v Nátele robíme dlhodobo tie prieskumy, takže vieme, ako sa vyvíja vaša, popularita. A faktom je, že tým favoritom prezidentských volieb ste boli pokojne aj pred parlamentnými voľbami. Ale... A túto informáciu ste mali, takže Prepačte, je samozrejme na zvážení. Mohli by ste tolerovať to, čo poviem, moju odpoveď? Určite, že áno, len uprímna, to je moja za... úprimná, ľudská, to, od srdca, odpoveď. Mi. A neviem, či sa dá akoby ešte aj niekým, ešte súperiť aj o to, že čo mi hovorí srdce a moje vnútro. Ja to neviem, či sa o tom dá viesť diskusia. O tom vám neviem argumentovať inak, len to, ako to cítim. A som vám to povedal ľudského srdca. Ja no? som tu na to, aby som vás konfrontoval s vašimi staršími výrokmi, aby si ľudia mohli urobiť názor. Páni, poďme na podporu rôznych kandidátov, ktorí teda v prvom kole neúspeli. Začnem pánom Matovičom. Pán Kočok, pán Matovič chcel sa s vami nejakým spôsobom teda pokonať v tom smere, že by ste nejakým spôsobom reagovali na jeho otázky. Trápili ho najmä tie otázky. Sú súvislosti s Richardom Sulíkom. Takže sadli ste si, vydiskutovali ste si napríklad to, že či ste e, nie etickým spôsobom reagovali pre Sputniku, o ktorom on hovorí, že ste ho najprv schválili a potom ste ho ohovárali, že je to zlý krok? Nie. Nie. Čiže už si to ani nevydiskutujete a je dosť možné, že teda žiadna oficiálna podpora už nebude. Ja som sa s Igorom Matovičom stretol pred prvým kolom, kde sme sa rozprávali a potvrdzujem to, čo ste aj vy popísali, že sa ma chce pýtať na tieto otázky. Dnes sme pred pár hodín pred moratóriom. Ja chcem povedať to, že... Mám dôveru v voličov Hnutia Slovensko, ktorí vedia veľmi dobre, o čo ide v týchto voľbách. To je proste voľba, je to alternatíva, ktorú ponúka, ponúkam ja a ponúka Peter Pellegrini. Takže ja si myslím, že voliči Hnutia Slovensko a konec koncov aj Igor Matovič sám vie veľmi dobre, že čo majú v týchto, v týchto voľbách vo vlastných rukách a ako rozhodnú. Takže to je môj postoj, postoj voči voličom, voličom hnutia Slovenska. Dobre, takže žiadne vydiskutovanie ďalšie už nebude. Pozrite sa, ja sa naozaj nechcem vrácať do, do poďme, minulosti. Poďme ďalej. Ide o to, aby sme vedeli, som, aká je situácia, áno, pretože je situácia. Igor Matovič to pomerne jasne formuloval a je to 50 tisíc hlasov, ktoré vzhľadom na to, aké tesné sú prieskumy, môžete naozaj potrebovať, ale poďme naštvať milión hlasov. To sú hlasy pre Štefana Harabína. Pán Pelegrini, pán Harabín vás teda otvorene podporil, ale dával vám rôzne návody, ako by ste mohli zaujať jeho voličov. Budem citovať, nech sa zaviaže aspoň k niečomu zásadnému pre môjho voliča, aby ho mal prečo zachraňovať v druhom kole napríklad vypovie istambulský dohovor, okupačnú zmluvu z USA, či zastaví dodávky zbraní na Ukrajinu cez súkromné firmy. Konec citátu Štefana Harabina z Telegramu. Idete niečo z tohto spraviť? Ja už od prvého kola sa prihováram voličom Štefana Harabina. Súhlasím plne s tým, čo povedal on hneď v noci, že voliči, ktorí volili Štefana Harabina, sú dostatočne inteligentní na to, aby vedeli, čo majú robiť. A oni určite veľmi dobre vedia, že ak nepôjdu voliť, tak podporujú Ivana Korčoka, ktorý má tým pádom väčšie šance stať sa prezidentom. A ja si myslím, že tým, že hovorím o tom, že chcem byť prezident, ktorý bude vždy brániť národoštátne záujmy Slovenskej republiky, brániť občanov tejto krajiny, ktorý hovorí, že nikdy nedovolí a nebude súhlasiť s tým, aby vláda alebo parlament ešte aby len rozmýšľali o vyslaní vojaka slovenského na Ukrajinu alebo niekde inde alebo že hovorím o tom, že vojnový konflikt treba riešiť mierovou cestou a zastavením palby a pokúsiť sa riešiť, si myslím, že toto Hovoríte je tom, ponuka Mimochodom, aj pre... Ak môžem to dokončiť? Tej... Ponu... Len aby sme si môžem jednu vec, ktorá je Môžem vez, to dokončiť, pán, redaktor, ako... pán to, Ja chcem dokončiť iba vetu, že toto je ponuka, ktorá podľa mňa môže vyhovovať aj národnému Voličovi, ktorý si Dobre. želá takéhoto slovenského prezidenta. A ide o to, to aby sme povedať. zistili konkrétne odpovede na otázky, pani. Tak poďme naozaj reagovať na to, čo povedal Štefan Harabín, lebo Štefan Harabín vás vyzýva ku konkrétnym krokom. Takže či zastaví dodávky zbraní na Ukrajinu cez súkromné firmy. Je možné, že toto urobíte? Vláda sa rozhodla, že bude pokračovať v komerčných, ale vláda, môžem potvrdiť, nikdy nebude posielať z vlastných zdrojov žiadne zbranie politickým rozhodnutím na Ukrajinu. Mimo politického rozhodnutia sa tak deje, ale politickým rozhodnutím žiadna Dobre na Ukrajinu nepôjde. Takže tak ako Ivan Kočok vsádza teda na nejakú predstavu voličov pána Matoviča, tak vy si myslíte, že im bude stačiť a nebude potrebné žiadne takéto ja podmienky pána Harabina? Ja si pojde. myslím, že tých prienikov je veľmi veľa a myslím si, že Štefan Harabín... E dobre vie a pozná ma, akým spôsobom ja sa staviam k našej vlasti, k Slovenskej republike a myslím si, že jeho voliči to cítia tiež, keď porovnajú môj prístup a prístup môjho protipredu. Treba povedať, že pán Harabin napríklad otvorene hovorí, že je za vystúpenie z NATO, hovorí, že treba počkať na vhodnejší okamih a potom to urobiť, takže ide o to, že či tie národno-štátne záujmy, ktoré spomínate, sú naozaj ja identické. Ich dávam veľmi jasne najavo, aké sú tie moje a pevne verím, že záujmu aj voliča Štefana Harabina, že títo ľudia prídu voliť alebo si uvedomujú, že keď neprídu voliť, tak podporujú proti Rozumiem. kandidáta. Jeho podmienky plniť nemeníte, pán Kočok. Vy predpokladám, no. sa neuchádzate o žiadnych voličov Štefana Harabina? je to štvrt no, milióna no, hlasov? Ja, ja tu potrebujem naozaj dopovedať to, že aj toto svedčí o tom, že ako ďaleko je ten, ktorý kandidát schopný zájsť, lebo ja si myslím, že toto je premárnená príležitosť. Som o tom hlboko presvedčený, lebo vy, pán Pelegrini, ja viem, ako vy uvažujete a to vie aj volič pána Harabina vy vo svojom vnútri veľmi dobre viete, že kde je Slovensko, kde patríme, čo to znamená členstvo v NATO a v Európskej unii, ale viete, čo je na tom hrozné? A to je tá otázka charakteru, že vy ste schopní zajsť tak ďaleko, aby ste nepovedali, že odmietate to, čo hovorí Štefan Harabín. A on hovorí, že NATO je zločinecká organizácia. On obvinuje stále Európsku úniu. Pán Harabín, pán Pelegrini, hovorí o tom, že Slovensko by malo ísť cestou neutrality. My teraz okolo toho môžeme rozprávať, koľko chceme, ale nech Chcete sa aspoň tu naozaj nejakým spôsobom úplne jasne vymedziť a naplniť obsahom to, čo hovoríte, že ste chceli byť garantom uh, slovenského zahraničného politického ja smerovania. Vy, vy, vy ste garantom úplného rozpadu slovenskej zahraničnej politiky, pálite mosty, ale mňa naozaj desí. Mňa naozaj desí to, že ste schopní za toto všetko sa schovať, miesto toho, aby ste sa vymedzili voči pánovi Harabinovi. Však to teraz povedzte, ja vám rozumiem, že sa uchádzate o voličov, pán Padegrini. Tu ide o Slovensko. Tu ide Keď o Slovensku ja republiku, o národno-štátne záujmy. Presne Prosím tak. vás pekne, nehazardujte mesto. Ide Môžem tu teda o veľmi... Určite môžete, snažím sa nejakým spôsobom sledovať, aby ste mali podobný časový úsek. A pán Pelegrini, určite ja reagujte. Pán Korčok, ja vás chcem uistiť, a vy ma veľmi dobre poznáte, sme spolu sedeli vo vláde a neviem, či ste da na mne spozorovali, keď som bol vicepremiér alebo premiér, že by som uhol zo zahranično-politické orientácie Slovenskej republiky. Nepamätám si moment, kedy by ste mňa vy, keď som bol vo vládnej funkcii, upozornili, že niekde ide inak, ako sú záujmy Slovenskej republiky. To dúfam potvrdíte sám. Viete čo, preplastické... Slovenská republika je plne a riadne ukotvená aj v Severoatlantickej aliancii, aj v Európskej únii ale náš pohľad sa môže lišiť v tom, že ja budem hovoriť, že konečne nás tam musí byť počuť. A Slovenská republika nemá byť len pasívnym prijímateľom toho, čo v Bruseli alebo v Washingtone nadiktujú, ale že máme hrdo sa tam postaviť a povedať, vážení, toto nepodporíme, pretože to má devastačné dopady na našu ekonomiku, na náš priemysel, na našich obyvateľov alebo na naše záujmy. Hmm. A to je ten suverénny postoj, ktorý nevychýluje Slovensko zo zahranično-politické orientácie. My sme v EÚ a tam aj zostaneme, aj v NATO sme a tam aj zostaneme. Ale budeme tam hovoriť aj my, ako si predstavujeme, aby tieto inštitúcie fungovali, pretože žiaľ, po 30 rokoch pasívneho príjmania všetkého z Bruselu. Nie som si úplne istý, či Európska únia je v takej kondícii, ako sme si želali, keď sme do nej vstupovali. Mm -hmm. Takže to ja len toľko pre reakcia? Tak e, je pravda, že ste neúhli. Je pravda, že ste neúhli, ale viete, kedy ste uhli? Teraz, keď vám ide o ďalšiu funkciu. Tak teraz som ste... uhol, No to všetko, čo hovoríte aj vás. Čo? ja vás opakovane, Ja Veď ma, nechajte no to hovoriť. Úplne, že, že pokoj. Však chcem to povedať. Ja som veľmi pokojný. Neviete čo? úplne jasne povedať, že sa dištancujete od Štefana Harabina, ktorý nazýva na to zločineckou organizáciou, chce neutralitu a chce vystúpenie z Európskej únie. Však to urobte teraz. Ja vám teda len pripomínam, že vy ste neuhýbali, ale vy ste uhli teraz, lebo ide o túto funkciu. Je vám Slovensko hlboko ukradnuté. Súvate teraz v predklone voči pánovi Ficovi, Čú, cúvate v predklone voči uh, pánovi Harabinovi a aj voči pánovi Dankovi. Vy príjmete, Dobre vy príjmete jednoducho ich podporu ale vám je Slovensko úplne, ale úplne ukradnuté. Myslím, že som sa vyjadril jasne, pán Korčov, Ale čo ste uhli teraz, pán Pele, A ak no, vy mne uhybate. chcete vstupovať do svedomia, tak sa vás spýtam, mne ten nať, čo vás tam obýmal vo volebnej noci, ste sa postavili proti nemu a ste mu povedali ale preč z tejto kancelárie mojej, alebo kde ste to boli, pretože ste označili ľudí, ktorí demonstrovali, že sú to opice. A neviem čo, Viete, vy ste čo sa vyhranili, bevaj. tak vy mne nevstupujte do svedomia. Viete, koľkokrát vy ste sa mali ako veľmi hodnotový človek ohradiť, Ticho ste boli, nie, v videl som, som vás, ako o... ste ticho sedeli politike, pán od Zorindu až doteraz. Ale ticho, až uchali ste len hoviť, na Dobre, pani, ja to teraz naozaj ešte stopnem, lebo pán Kočok, prepačte, naozaj to stopnem, ide, prepačte, pán Kočok, dohodnime ja sa, mo... že poďme uzavrieť zájmejšiu politiku. Poďme uzavrieť no, čo... politiku. Viaceré otázky, ktoré ste si medzi sebou vymieniali, tak na úvod jedna, ktorá vyjasní teda ďalšiu tému, za posledné dní sa riešila. Má si nový prezident vziať späť právomoc chodiť na samity Európskej rady do Bruselu? Nie. Nie. Pán Pellegrini. Veríte to pánovi Korčokovi? Neverím. Neveríte? Pretože no. on mení za posledné dva týždne retoriku takto. Najprv bol protiváho vláde, keď zistil, že sa tu ľuďom nepáči, už je zrazu spolupracujúci vláde. Dobre. Najprv chcel právo veta zobrať, teraz už povie, že to tam nemyslel a teraz ale... chcel toto, čo sa pýtate, robiť, teraz už tvrdí, že nie, takže ja mu neverím. Môžem? Len fakty. Vám Pellegrini, klamete. To sú dva týždne vaše kamery. Klamete v priamom prenose. Nikdy som nepovedal, že chcem zrušenie práva veta, ale budem sa držať toho, čo som povedal. Slovenský štátno-politický záujem je to, aby Európska únia mala silnú bezpečnostnú politiku. A vysvetlím občanom Slovenskej republiky, čo to je. Nemôžeme vo svete hrať veľkú úlohu, ktorá je dôležitá. Myslím, Európska únia je to dobré pre Slovensko. Bez toho, aby sme hovorili jedným hlasom. Takže nie je zrušenie práva veta, pán Pellegrini. Vy ste boli predsedom vlády, nikdy v živote ste veto nepoužili. Tak sa prosím, nás tu neoháňajte týmto. Treba. A vyprosím si, aby ste mi podsúvali, že chcem zrušiť právo veta. Nie je to pravda rovnako, zopakujem na záznam. Nehlo, neho, no, nečítali ste. Nečítali Dobre, ste. Za to, pani, ja som čítal Vymýšľate tiež, naozaj, čítal som len rozhovor. Len že rovnako pánko, čo... nebudem nič meniť na tom, a že predseda by ste, vlády... A hovorili ste, že treba rozvinúť serióznu diskusiu o tejto a téme. A že predseda, predseda vlády má chodiť naďalej na, na samity Európskej únie. Poďme, pani, ďalej, teraz ale poďme už naozaj, áno, nie. Mm -hmm. Mala by sa Ukrajina, ak splní podmienky, stať členom NATO? Nie. O tom rozhodne aliancia, ale tento prísľub bol daný, pripomeniem pán Polegrín, v roku 2008 vládou Roberta Fica a prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča. Ja Takže povedím, že nie. Takže treba, treba si za tým stať. Čiže hovoríte, že áno. Po splnení podmienok, potom, keď Ukrajina prispieje k bezpečnosti celej Európy a NATO, tak samozrejme o tom rozhodnú štáty aliancie, o tom nebude rozhodovať nikto iný, zvonku. Opäť otázka, ktorá zarezonovala v kampani aj antikampani. Považujete za adekvátnu vojenskú reakciu Izraela na masaker zo strany Hamasu? Uh, Izraela áno. Uh, rovnako chcem ale povedať, že je nepriateľné a odsudzujem kroky uh, vlády Benjamina Netanyahu, a ktoré v tejto chvíli uh, vyústili do Naozaj desiatok tisíc obetí. Ešte raz hovorím, odsudzujem to, čo v, momente, v tomto momente robí vláda Netanyahu. Ja Teraz som sa stratil. Izrael Nestr je momentálne reprezentovaný. Izrael odpovedal Benamino na teroristický útok. útok. Vy ste sa pýtali na Izrael a ja vám hovorím. Ja, že ja sa pýtam vláda... na aktuálnu situáciu, lebo faktom Aktuálna je, že situácia... momentálne, len dokončím otázku, je počet obetí odhadovaných už na vyše 30 tisíc, veľa ľudí tam hladuje a otázka je, že či tá odpoveď bola adekvátna voči tomu teroristickému útoku pri toľko množstva mŕtvych? Nie, ona sa stala už neudržateľnou. Je adekvátna v tom, že tu bol teroristický útok. Dnes vláda Benjamina Netanyahua prekračuje všetky medze a odsudzujem to, koľko civilných obetí v Gazete. Stojí. Chcem odsúdiť aj dnešné zabitie humanitárnych pracovníkov, ktorí išli tých ľudí krmiť a napojiť vodou, veď tí ľudia sú tam na jednom malom mieste, menšom ako je čas Bratislavy o hlade, o smede, nedovolia im tam doviez ani len múku, ani len obily, ani vodu, ani nič. Tak takto sa máme správať v 21. storočí. Samozrejme, že to už presahuje miere, miery, ktoré nemôžeme tolerovať. Ide o zabitie 35 tisíc žien a detí, civilistov. Jednoducho táto reakcia je neadekvátna a už vôbec sa minula tomu účinku. S terorizmom treba bojovať, terorizmus treba tvrdo porážať, s tým sa zase netreba nejakým spôsobom hrať, ale nesmie to mať takéto devastačné účinky, veď tam je viacej civilných obetí, ako za dva roky celej rusko-ukrajinskej vojne. Páni, oboch, oboch z vás vieme, že sa chystáte na prvú zahraničnú cestu do Českej republiky, ale poďme k nášmu južnému susedovi. Bol by podľa vás Viktor Orbán dobrým partnerom pre nás na presadzovanie našich spoločných záujmov? No, Maďarsko je kľúčový sused Slovenskej republiky a ja podporujem absolútne rozvoj vzťahov chcem oceniť to, že aj súčasná vláda sa snaží tieto vzťahy budovať, že, že, sa tu budujú mosty, veď to je niečo, čo slúži občanom oboch krajín. Ale nepáči sa mi, nepáči sa mi, musím povedať, ak na prvej zahraničnej návšteve predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico príde a povie, citujem, že my budeme presadzovať a podporovať postoje Maďarskej republiky. Toto je úplne opačné čo tvrdíte o tom, že Slovensko bude mať suverénnu zahraničnú politiku. Nie je suverénnou zahraničnou politikou prísť do zahraničia a povedať, že budete presadzovať postoje druhej krajiny. Pán Pelegrini, vy a Viktor Orbán. My sme priatelia, my si týkáme, nie je problém nám si hocikedy zatelefonovať a myslím si, že aj keď som bol premiérom ja, alebo predtým Robert Fico, tak tie priateľské vzťahy sa pretavili aj do toho, že nebolo žiadne pnutie no. medzi maďarskou komunitou na Slovensku a medzi Maďarskom respektíve ak niečo vzniklo, tak sa to veľmi rýchlo na úrovni premiérov dalo do poriadku. Ale ja si nemyslím, že len Maďarsko je našim strategickým partnerom. Ostaňme pri Maďarsku, to sú krátke otázky. Ale v rámci Maďarska si myslím, že treba hovoriť znovu o V4, lebo ja vám garantujem, že keď sme boli ako V4 jednotní, tak v ťažkých situáciách, pri ťažkých témach sme dokázali presadiť hlas strednej a východnej Európy, ktorý častokrát bol podceňovaný, ale krajiny V4 predstavujú viac ako 10% všetkých obyvateľov EÚ a to už bola sila, ktorú museli počúvať aj takí páni, ako bol Macron alebo pani Merkelová. Dobre. Podceňujete, pán Pellegrini, len dovolte, naozaj pamäť našich maďarských spoloobčanov, lebo vy teraz hovoríte o tom, proste ako to je všetko v poriadku, ale myslíte si, že oni zabudli na to, čo sa dialo počas vlády, ktorej vy ste boli súčasťou? Vám už nič nehovorí Hedviga Malinová? Vám už nič nehovorí, že sa sprísnil zákon o dvojitom občianstve. Vám už nič nehovorí o tom, ako ste hlasovali o dvojitých, o, o tabulách, ktoré sú v dvoch jazykoch. Prosím vás pekne, naozaj, že kritizujme sa vzájomne, ale nepocenujme ľudí a nepocenujme Maďarov na Slovensku, že oni si nepamätajú. Oni si pamätajú tento záznam, ešte raz, Hedviga Malinová, zákon o občianstve, ktorý ste sprísnili a rovnako si pamätajú vaše hlasovanie. Dobre, necháme zareagovať Petra ja som vám nepovedal nič na vašu adresu, neviem, ja prečo sa tu hádžete hneď. Ja vám len pripomínam, Lohem, lebo máte ale, krátku pamäť. Ale ja som s pánom predsedom fórum rokoval, my sme si tieto témy prešli. My máme aj vzájomnú skúsenosť z vládnej koalície, kedy sme mali uh, maďarskú komunitu ako súčasť vládnej koalície a myslím si, že sme v tom období spravili veľmi veľa pre nich a verím, že dobrou a rozumnou konštruktívnou debatou s našimi maďarskými priateľmi. Budeme pokračovať Až ďalej, aby sme vach. si dobre všetci žili. A musím povedať ešte raz, ja si cením tak, ako máme dobré vzťahy s českými našimi priateľmi, tak ja si cením aj naše dobré vzťahy na úrovni vlády, aj s Viktorom Orbánom. Dobre, páni, páni zdá sa, že ste sa zhodli, na vás. Už zastavím naozaj, uvidíme, povedať, že... ako dopadnú slovenskí Maďary vo voľbách. Je jasné, ano. že vy máte podporu pána Žolta Šimona, vy máte ano. podporu pána Kristiana a Poďme ale na ďalšiu ja tému, tému spravodlivosti pán Pellegrini, viem, že sa mu podarilo dostať osobnú podporu pána Foro a tak to je malý nuans. Poďme na tému spravodlivosti, korupcia a klientelizmu. My tu s vami nebudeme samozrejme rozoberať kauzu po kauze, nekandidujete na policajného prezidenta, ale na prezidenta republiky, ale je asi zásadné, aby voliči mali nejakú základnú predstavu o vašich postojoch k tejto téme. Pán Pellegrini, bola za éry smeru problematická situácia s korupciou? Zatiaľ sa ukazuje, že okrem kajúcnikov sa žiadny takýto čin, okrem ich výpovede, nepodarilo nikomu preukázať a pravoplatne ho odsúdiť. Čo to znamená okrem kajúcnikov? Keď sa pozrieme na to, že vlastne 40 ľudí z tej éry... Ale to sú odsúdení... všetko kajúcnici a dohody o vine a treste. Len, len jedny, jeden sa poprí... konkrétny príklad, napríklad pani... Lenka Wittenbergerová, bývalá šéfka danierov, sa priznala vlastne k 50 tisícom v taštičke od kozmetiky. Pri tých iných kauzách lietali naozaj milióny. Ale ja som, pozrite, ja ako predseda vlády som prvý povedal, padni komu padni a nech začnú vyšetrovať. Najväčšie kauzy sa začali vyšetrovať, keď som bol predsedom vlády. Ale to ja nemôžem aj. hodnotiť takto paušálne. Nech dobehnú súdy a potom vám poviem a na štatistiku vám poviem, áno, v týchto a v týchto prípadoch došlo k nejakému podvodnému konaniu, veď predtým si netreba zakrývať oči, to sa deje všade vo svete že nejaká korupcia a niečo, kde v Nemecku, v Rakúsku, kde sa pozriete. A samozrejme, treba, aby na, mal štát nástroje na aj odhalovanie. Takže ak niečo takéto sa dialo, treba to Odsúdiť, ale treba to odsúdiť na základe zákonov, dôkazov, nie na základe, základe kajúcnikov, ktorí sa chcú vyviniť, aby neboli sami zatvorení za tie... Tí ľudia e, sa ale priznávajú k veľkej korupcii. A to boli opäť... opäť ak sa, Vaši, len dokončím otázku. To boli opäť vaši nominanti. Ak sa, keď sa títo nominanti priznajú všakom, ku korupcii, nemali sme problém sa, s korupciou? Ak sa priznali, tak je evidentné, že zlyhali. A ten problém tam bol? Takže bol. Ačok, ak sa priznali, tak zlyhali a tým pádom potvrdili, že mali s korupciou problém. Ďakujem. Ale to protirečí tomu, čo hovoríte o kajúcnikoch. lebo ak sa priznali, tak problém s korupciou bol. Pán Pelegrini. ja som povedal, že ak sa priznali... Úplne jednoducho povedať, že ten problém u, bol. U kajúcníkoch treba dať veľký pozor ešte, čo všetko preukáže Áno. vyšetrovania, čo všetko ešte sa zistí, takže tu by som bol opatrný. Súhlas. Ja nepáči sa mi, že nám vo väzniciach umierali ľudia a tak ďalej, takže v tejto oblasti Dobre. by som nerobil paušálne uzávery. Ja pevne verím, že spravodlivosť má byť slepá, tak ako vždy, a dúfam, že potrestaný bude každý, kto spáchal trestný čin, ale že nikto nebude neprávom potrestaný v tejto krajine, lebo aj to je vážny problém, ak sa niekto môže byť potrestaný, odsúdený, stíhaný, aj napriek tomu, že niečo neurobil. To hovorím vo všeobecnosti, tá spravodlivosť musí fungovať. Dobre, tak buďme konkrétni, tak. aby sme si vyjasnili vlastne vaše postoje v tomto smere. Pán uh, Pelegrini, udelovanie milosti. Tam mám zaujíma jeden prípad, uplatkárska kauza, uh, ktorá je aktuálne na súde v prípade vášho priateľa Petra Kažimíra o údajnom úplatku, podobne ako o tom vašom krabici od Čampanského, kde ale vy teda obvinení nie ste. Tam vypodáva František Imrece, je to teda ten istý človek, ktorý to hovorí o vás, takže otázka, nič ne. Ale v prípade, že by pán Kažimír bol odsúdený, je možné, že by ste mu udelili milosť? Nie, pretože som to podal veľmi jasne a za tým si stojím. Za žiadnu korupčnú činnosť, za žiadnu násilnú činnosť, za žiadnu ekonomickú trestnú činnosť by som nikdy ako prezident žiadnu milosť nikomu neudelil. A to je jedno, koho sa týka. Pýtam sa na to, že ste kritizovali teda konkrétne Františka Imreceho a napriek tomu by ste milosť neudelili. Nie, pretože ja verím, že v tomto štáte sú ešte spoctiví a slušní sudcovia, pri ktorých sa aj krivo obvinený človek v prípade, že je nevinný, dokáže tejto viny sprostiť a že nakoniec tie najvyššie inštancie súdu rozhodnú spravodlivo a preto, prečo by sme my mali ako prezidentskí kandidáti zasahovať dokonania súdov. Milosť je tu na ojedinelé prípady, kedy ide o životný príbeh možno rodiča, ktorý je smrteľne chorý a zostáva mu pár mesiacov života a chce ešte prežiť so svojimi deťmi, nech sa páči, to je milosť. Alebo matka, ktorá porodila týždeň predtým, ako mala nastúpiť do väznice a nemôže dieťatko spolu vychovávať, ani ho kojiť v tých prvých mesiacoch. Tak odklad výkonu trestu, kým s tým dieťatkom nenadobudne nejaký vzťah. Toto je milosť, ale pri ekonomickej trestnej korupčnej a násilnej trestnej činnosti je pre mňa nepripustné, aby som uvažoval o akékoľvek milosti. Je to samozrejme relevantná téma vzhľadom na to, že Slovensko si zažilo traumu napríklad z amnestii Vladimíra Mečiera. Pán Kočok, z vášho okolia teda som nenašiel nikoho obvineného ani obžalovaného za korupciu, ale mám inú otázku na komunikáciu verejných činiteľov a podnikateľov. Konkrétne mierim k SMS-kám predsedu Richarda Sulika, ktorý vás teda podporuje a nominoval vás aj na ministra. Richard Sulík pod tlakom Igora Matoviča priznal, že so šéfom Penty Jaroslavom Haščákom. Podľa vás to bolo v poriadku? Myslím, že to nebolo v poriadku. Pýtam sa na to preto, lebo nejde o maličkosti, ide naozaj o uh, financovanie uh, poisťovní, zdravotného poistenia, 100 milióny. Takže ako by mala prebiehať komunikácia verejných činiteľov s takýmito by... podnikateľmi Ďakujem o ich biznisových záujmoch? Ďakujem za otázku a chcem ešte povedať aj na Margo toho, čo hovoril pán Pelegrini, že uh, Treba pomenovať veci, aké sú, to znamená korupcia. Bol problém a je problém, je to obrovský problém, ktorý kompromituje demokraciu, doveru k inštitúciám, ale chcem ubezpečiť aj to, že rešpektujem a budem náplňať princíp prezumpcie neviny. To proste pre mňa je absolútne jednoznačné a v tomto chcem ubezpečiť. A no, ako by ja mala jasný, tá komunikácia? Čo ste povedali Richardovi Sulikovi? Ja som bol vtedy, keď to bolo, ja som bol dávno mimo, mimo politiky, keď toto bolo, to chcem len pripomnúť, aby boli časové súvislosti úplne jasné, čiže ja som nekomunikoval. Ale ja vôbec nejakým spôsobom nespochybňujem, že politici v exekutíve sa stretávajú s predstaviteľmi podnikateľských kruhov. Ja na tom nevidím žiadny problém, ale viete, čo je dôležité? Dôležitá je transparentnosť. Dôležité je to, aby bolo úplne zreteľné, kto sa kedy stretáva, aký bol predmet rozhovoru, aby tieto veci sa potom nevynárali takýmto spôsobom v komunikácii. Takže ešte raz si myslím, vláda a podnikatelia, to je jeden prírodzený vzťah, je to vzťah, ktorý má Slovensku niečo priniesť. Ale rovnako apelujem na to, aby každý v tejto komunikácii zvažoval dôsledky a aby sa potom nestalo to, že vlastne pred občanmi Slovenskej republiky vznikajú pochybnosti. Dobre, takže v každom prípade je v poriadku stretávať sa napríklad aj s Jaroslavom, Jaroslavom Haščákom, ale má sa to stať na oficiálnej pôde a nie prostrednícom SMS-iek o 100 miliónovom dorovnávaní. Dobre mi porozumeli. Zdravotného poistenia. Páni, poďme na ďalšie kolo rýchlych otázok. Povedzte dvoch kľúčových ľudí, nič že čas som zabudol pozrieť. Uh -huh. uh, povedzte dvoch kľúčových ľudí, ktorých by ste si ako poradcov priviedli do prezidentského paláca. Kto začne? Nech sa páči. Pán Kočok. Ja, ne, ja neviem teraz špecifikovať, lebo, viete, ja som dvoch. Ale, pán Kovačiš, naozaj som nohami pevne na zemi, veď my sme pred druhým kolom. Ja sa naozaj nezaoberám tým, že kto bude okolo mňa poradcovský tým. Ja vám, ja vám ja poviem... Ja som zachytil vás dnešný výrok, že sa snažíte nejakým spôsobom apelovať aj na maďarskú dušu, že počítate a, s tým, že tam aha, bude niekto, no, tak, kto bude zastupovať túto ale komunitu. Ja som myslel, že sa Takže asi konkrétne, máte na mysli ja nejakých, uh, tý, nejakých ja, mám, ja mám šéfku mojej kampane, ktorú chcem mať pri sebe. Čas ľudí z môjho týmu je to úplne prirodzené. Ale samozrejme, ja som to nepochopil v úvode. Typologicky určite tam budú uh, zástupcovia, či už uh, tí, ktorí sa vyznajú v ekonomike, maďarský konec koncov, Jasne, dobre na Nie, nie je o to dve mená, naozaj. ktoré by sme si mohli ale, nejakým spôsobom. Ale predstavovať, ako to kampane súčasné, videreť. s ktorou počítam, uh, ja vám žiadne meno neviem. To len kampane. Pán Pellegrini, no. máte dvoch ľudí, ktorých by ste predstavili ako prípadných poradcov? Možno aj desať, ale ja nikdy dopredu, dvoch. nikdy dopredu, to ma už naučil život. Ja nerozdávam funkcie na úrade, na ktorom ešte nie som. Takže v tomto som ja slušne vychovaný a keď sa tak stane, tak potom mi bude cťovať. Dobre, tých, tak sa vás opýtame predstaviť. počas volebnej noci, potom podľa toho, kto vyhrá. Páni, poďme aspoň na moment sa zastaviť pri kultúrno-etických otázkach. Čo sa týka interrupcií, tam je váš názor asi rovnaký, ak som dobre pochopil. Chcete zachovanie statusu quo? Ja som za zachovanie status quo a teraz dávame do parlamentu návrh zákona, ktorý má naopak pomôcť napríklad tehotným študentkám alebo študentkám, ktorým sa narodí dieťatko, aby mali individuálny, povin, povinne pridelený individuálny študijný plán. To znamená skôr pomôcť. E, materstvu, ale nie zákon, týka ktorý týka by sprísňoval. Myslím, že tam sme zatiaľ tam, tam sa sme zatiaľ úplne pa na medzinárodnej vidí podobne. Úrovna. Tak poďme ešte k registrovaným partnerstvám. To je zložitá téma. Politici sa často dohadujú, že čo v tom vlastne je alebo nie je. Tak ja mám veľmi jednoduchú otázku. Majú mať dvaja gejovia a dve lesby právo dohodnúť sa na tom, že navzájom po sebe dia byt? Každý, kto žije v spoločnej domácnosti, my máme polovicu našich partnerstiev žien a mužov vzhľadom na 50-percentnú rozvodovosť máme bez žijúcich, ktorí takisto nemajú možnosť medzi sebou voliť či dediť. Čiže ak hovoríme o riešení životnej situácie, tak ako to už navrhovala ešte aj Ficová vláda, potom to bola pani Žitňanská, potom to bol pán Karas, tak takúto technickú myslím, novelu zákona, ktorá by riešila životnú situáciu plus nahliadanie do zdravotnej dokumentácie. Dobre, ja si predstaviť zdralo, viem. To bola pomerne jednoduchá Ale ja som situácie, to chcel rozšíriť, aby bolo zrejme. Majú zvienné. mať právo efektívne, v rámci jednoducho, situácii... lebo oni spochybňovali, len doplním, lebo oni spochybňovali, že ten ja návrh, povedal. ktorý ja priniesol pán Kara, že je efektívny. Takže v každom prípade ste za to tak ako to navrhol napríklad pán Karas. Áno, a sa čudujem, že to pani ministerka nominovaná úradnícka psk nakoniec stiahla z parlamentu. Už to dávno mohlo parlamentom prejsť. Možno aj preto, že tí mimovládky to spochybňovali. Pán Kočok? No, ja chcem k tomu povedať to, že tým ústavu, v ktorej je úplne jasne napísané, že zväzok manželský je zväzkom muža a ženy. Ja si myslím, že to je dôležité povedať, že to rešpektujem, ale myslím si aj to, že slovenská spoločnosť už je pripravená na to, aby zväzky a aj tieto veci, ktoré z nich vyplývajú u párov, či už homosexuálnych, heterosexuálnych, ktorí neuzatvoria manželstvo, boli usporiadané, aby občania mali jednoducho rovné, rovné právo a takýmto spôsobom to bolo usporiadané. Ja sa pozerám na ten váš čas, vy máte výrazne menej vyčerpaného ako Peter Pellegrini. Tak doplním otázku, lebo teraz som zachytil v konzervatívnych rôznych médiách, že vás kritizovali za stretnutie s pani Polckovou. Ako na to reagovalo KDH? No viete, čo predovšetkým k tomu poviem ja, že ja chodím do kostola, v tomto prípade to bolo na Veľkonočnú nedelu a to nebola pre mňa pouze, lebo vždy sme tam, rovnako ako na Veľkonočný piatok. A ja som bol s pani Polskou z jedného jedno, jednoduchého dôvodu, že ona slúžila bohoslužbu. Pre mňa to bolo... Úplne prirodzené. Ja som išiel za ňou, za pani Pockov, som jej poďakoval, zaželal som jej uh, sviatok. A ja neviem, že z čoho by tu mal vzniknúť nejaký... Uh, Pýtam nejaký sa zásadný na to, lebo je to téma pre uh, naozaj podporovateľov Petra Pelegrínyho, pán Dimeši a uh, to kritizoval ja to nechce... a hovoril, ano. že je to facka KDH. Ale tak nie ide je to facka, to, facka že keďže, KDH. Repač, KDH, dokončím, či pán Majersky to považoval za facku? Nie, pán Majersky ma vôbec tejto veci nekontaktoval. Viete prečo? Lebo, lebo KDH vedia, vedia uh, o mojom postoji k ním, vedia o mojom postoji ku kresťanským hodnotám, ktoré, ktoré ja rešpektujem, vedia o mojich základných postojoch, o mojom svetonázore a ja poprosím naozaj každého, aby sa nevenoval mojej osobe. Jednoducho bol som na Veľkonočnú nedelu vo veľkom kostole, stretol som sa s pani Farárkou Podskovou, ja k tomu nemám absolútne ďalej čo dodať. Bolo by dobre, bolo by dobre aby sme naozaj v prezidentskej debate sa venovali týmto veciam, ale za tým, čo robím, za tým si stojím. Ja len, aby nedošlo k nedorozumeniu, Životnej situácie, dedenie a zdravotná dokumentácia. Áno, ale ja na rozdiel od pána Korčoka si nemyslím, že spoločnosť Slovenska je pripravená na posun ďalší do typu registrovaných, registrovaných partnerstiev. Viete prečo nie? Lebo to Myslím. hrotíte. A teraz ja viem... nekritizujem vás, ja len hovorím, nie, že mám tamto ja iný ja názor, že... lebo medzi ľuďmi chodím a ja, jednoducho ja, nie je to ja len, postoj slovenskej spoločnosti. Ja vám hovorím len to, že celý ten výsledok tohto naozaj že spoločenského vnímania tejto, tejto otázky, kedy občania majú byť naozaj rovní a máme rešpektovať ich identitu, ich spôsob života. Mne sa zdá, že ten obraz, ktorý tu kreslíte, je, ako keby slovenská spoločnosť to neuniesla. To je medzi nami ten rozdiel. A viete v čom ešte? Že vy, keď to potrebujete, keď vám to politicky pasuje, tak vy sa oháňate postojom slovenskej spoločnosti. Že vám na tom nezáleží a ignorujete slovenskú spoločnosť pri trestnom zákone a pri ďalších veciach. Viete, toto sú tie veci, ktoré jednoducho aj prezident Slovenskej republiky musí ukázať nejaký postoj. Tak ja ho hovorím, taký aký je. Veď ja vám ho neberiem. O trestnom zákone sme samozrejme veľa diskutovali, podobne ako v Ukrajine, takže uh, poďme uh, ďalej. Páni, poďme na transparentnosť kampane. Uh, Transparency International hodnotila transparentnosť vašich kampaní. Pán Kočok sa pozera, máte ano, pan, ja už som teraz. máte zhruba zrovnaný uh, čas, takže poďme na záverečné kolo otázok. Uh, pán Pellegrini, vy hovoríte, že chcete kryštálovo čiš, čisté financovanie. Pri tej vašej histórii, že ste museli vysvetľovať, že jazdíte na aute od cestry, že ste si teraz nevedeli spomenúť, že vlastne... Čo je ste na tom le... zle, že jazdím na aute od cestry? Ja to nechápem stále. Pýtam sa na to kvôli tomu. Moja sestra je tak dobrá, moja kamarátka, my takú v takej rodine žijeme, že čo je na tom zle, že čo som mal na tom vysvetľovať? Vysvetľovali ste ja rôzne témy, napríklad uh -huh. aj to, akým Aždy spôsobom máte zabezpečeného šoféra. Uh -huh. A preto sa len pýtam, že vzhľadom na to, že musíte veľa vysvetľovať, teraz ste si nevedeli spomenúť, že váš kolega náhlik vlastne vlastnil lietadlo, s ste leteli ste na východ, tak ide o to, že pri takejto situácii, či by nebolo jednoduchšie vlastne veľmi transparentne ľuďom povedať, za čo koľko platíte, koľko to stálo, kedy ste to zaplatili, okay. aby v tej kampani to bolo jasné. Zatiaľ, lebo čo som z tej, tej Transparency International hodnotenia ste vyšli vlastne. Zati... Najhoršie. No a pán Kovač, ešte raz, zatiaľ čo som zaplatil, som zaplatil, to vidíte na transparentnom účte. A keď to tam ešte nie je, tak som to ešte nezaplatil. Áno, vy argumentujete, ja som to zachytil účtovnou operáciou vzhľadom na to, že vaša agentúra vraj má 60-dňovú splatnosť. Faktúr, Alebo aj viac, čo ja viem, koľko. Rozumiem, len ide o to, že či nemajú právo ľudia pred voľbami vedieť, akým spôsobom Peter Pellegrini financoval tú kampaň. No veď normálne, zo strany pán... hlas mám peniaze a s, tým, s tými platím všetko, tak ako aj Ivan Korčok. Nič Tomu iné tam sa zo strany pán Pellegrini nedostal, Dobre, ale ja hovorím, že nič. platím rovnako ako vy zo svojich peniazí ja platím zo stranických, ktoré som dostal zdarov. Napríklad uh, tieto volebné noviny, ktoré dostávali uh, teraz ľudia do schránok, mm. to je súčasť vašej súčasť kampane, komu sa priznávate, áno, aj? To sa príde, a príde k tomu aj faktor, myslím, že tam musí byť aj napísaný objednávateľ, a tam mm -hmm. aj je napísaný objednávateľ. Pán, pripomínam, je tu prezident uh, vojny a konfliktu, to je pán Kočok, prezident pokoja a mieru. No. Uh, to, to, ste vy a teda toto v každom prípade na rozdiel od tej stránky prvé, hovoríte, že druhé. je vaše. Aj prvé, aj druhé noviny, určite. Dobre, uh, pán Kočok, poďme si vyjasniť, vzhľadom na to, že vy ste síce vyšli pomerne dobre z toho rebríčku, konkrétne teda najlepšie Transparency International, čo sa týka transparentnosti kampane, ale mali ste problém odpovedať na otázky, zastavme korupciu. Tak poďme mm -hmm. si uh, vyjasniť, ako je to teda s tým vašimi majetkovými pomermi. Pri kampani len spomeniem, že ste 20 tisíc investovali z vlastného a poďme sa pozrieť na to, ako je to teda s vašimi nehnuteľnosťami. Nábyt v komplexu Octopus, ktorom mimochodom býva aj pán Harabin, tak tam máte teda, teda hypotéku. Áno. Je to tak? Chatu v Senci, v ktorej bývate? V ktorej bývam. A ešte otázky padali okolo vašej firmy, ktorú máte s pani manželkou. Tá sídli na lukratívnej adrese na Bratislavskom Vajenského nábreží. Tam vlastníte tiež nejakú nehnuteľnosť? Nie. To sú dve nehnuteľnosti, ktoré mám. Tak ako ste povedali, zopakujem ešte raz. Mám hypotéku ktorú platím, myslím, 15 rokov. Na byt, ktorý ste spomínali, budem platiť ešte ďalších 5 rokov. Rovnako mám chatu na Seneckých jazerách. Kde, kde bývam a čo sa týka tejto firmy, áno, založil som takúto firmu spoločne s mojou manželkou, lebo som odišiel z politiky a chcel som skúsiť život v súkromnom sektore. Tá firma je dávno neaktívna, to znamená presne od dňa, kedy som oznámil moju prezidentskú kandidatúru a na lukratívnej adrese môže byť, ale to je poštová adresa, to je nič, nič iné. Nič tam nevlastnite. Ja nevlastním absolútne. Prečo Vlastním problém dve... takto rýchlo odpovedať tejto a, mimo vládke zastavme korupciu? Ja som s nimi včera telefonoval, no. ale oni hovorili, že vám dali 6 dní na to. Viete čo, ak som, ak som to nevyužil, tak, je to, tak to priznávam, že som to možno podcenil, ale využívam tú situáciu. Teraz mám tieto dve nehnuteľnosti. Moje príjmy sú vykryté, niekoľkokrát kontrolované proste slovenskými úradmi, mám, mám všetky previerky a môžem naozaj dohaliť. Ak chceme, tak ja miniem aj čas a poviem úplne všetko o mojom... Ja si myslím, o mojom myslím majetku, že toto ktorý boli dô dôležité otázky, jasná. na ktoré ste pokojne mohli zastavme korupciu odpovedať a mohlo to byť vyriešené a nemuseli vznikať. P Minútku, minútku a pol vo vašom prípade. Tak poďme to uzavrieť takými aktuálnymi témami, ktoré sa momentálne objavili. Pán Pelegrini, pán Matovič mal dnes video, v ktorom tvrdil, že vy máte nejakým spôsobom vzťah k nehnuteľnosti vo Brakuni, ktorá je napísaná na vášho kolegu Náhlika. To je ten pán, ktorý vám požičal to lietadlo na cestu na východ. Tak ako je to? Užívate túto nehnuteľnosť? Hneď vám na to poviem. Dokonca sa zastanem, pána Korčoka, pretože... Je to muž, ktorý pomaly, alebo okolo 60, ktorý celý život... Tento pracu... týždeň. No tak, budem gratulovať. Ďakujem. Celý život robí, nezarábal zle a naozaj si myslím, že mať jednu chatu, jeden byt v jeho prípade nemôže zbudzovať žiadne podozrenia. Sa čudujem, že sa vôbec tomu niekto venuje a v tomto chcem byť spravodlivý. Tu by som sa chcel ohradiť, vzhľadom na to, že toto boli naozaj otázky, zastavme korupciu. Oni hovoria, že vám dali 6 dní a je úplne relevantné zistiť tieto základné ja údaje povedal, o firme Manželky ja myslím... a sídle, ale nech sa páči, skúste reagovať, prosím, na ešte, seba. Ešte Takže má pán Matovič pravdu, je to no, boviem, ktorú užívate? Ešte k tomu lietadlu. My za to zaplatíme 1600 eur bez DPH a urobil by som to aj 10 krát, ak by mi to umožnilo čo najrychlejšie dostať k na také vzdialené miesta Slovenska, ktoré sú 500-600 km od Bratislavy, takže tam nie je žiadna pôžička, my za to zaplatíme. A tento dom, ktorý pán poslanec vlastní, áno, keďže ho nevyužíva, tak mám možnosť v prípade potreby niekedy ho využiť. A je to celkom praktické aj vzhľadom na to, že a s niekedy stráviť čas na záhrade je fajn, aj keď sú tu moji rodičia, o ktorých sa teraz o sestrou na stredačku staráme, tak je niekedy lepšie, keď môžeme ísť do takéhoto priestoru, ako sa tlačiť v tom malom 98 či 88 metrovom byte, ktorý máme. Myslíte ten v cukermandli? Ten, ten, ten to je maličký trojzboj, 80 metrový brehu, byt. Maličký byt na brehu. Podľa mňa obidve moje nehnuteľnosti, však to sa dá zistiť, podľa mňa stoja menej ako váš byt v cukermandli. Nemohli Nevedia. ste si už neodpustiť, ale ne, ja, veď, ja to ale, ešte dlhšie ako vy. Veď, ja mám dvakrát je, je, takú je hypotéku a a myslím, že to je spoláce. tiež pre, pre, ľudovosti prezidenta proste tak za takéto lacné peniaze lietať. Podľa mňa tá cesta stala oveľa viac do Košice. Ja vám donesiem faktúru, ak by ste no, aj vypotrebovali s niekedy za voličmi, ak vás to ešte neprejde po kampanii, A ja vám neprijde. kľudne zariadím, nech vás za 1600 eur kľudne ja nebudem, do Ja nebudem zavezu. chodiť súkromným ja. lietadlom, Aby lebo som ešte. nikdy žiadnym súkromným lietadlom nikde nebol. Ja chodil len, len štátnym väčšinou ako čo si vládny špeciál ste využívali. A to ako súvisí s tým, že sa ja ľudový ja prezident na to, že sa že presúva, chodiť, chodiť ako to s tým, že sa ľudový prezident uh, presúva po Slovensku v súkromnom lietadle. No, Nie, to téma, je ten... téma lietadla pána Náhlika je samozrejme určite zaujímavá, je to podstatné vysvetľovať. Ja úplne o štátne lietadlo, kedy som si plnil služobné povinnosti, je absolútne že mimo Ale v každom prípade ide o to, že aby bolo jasné, že politici problém. využívajú to vládne lietadla. Páni, pozerám, že máte uh, posledných uh, 5 sekúnd každý. Pán Kočok, uh, tak naformulujem otázku tak, aby ste to za tých 5 sekúnd stihli. Mám jednu takú Skúste. aj pre uh, pána, pána Pelegriniho. Takže vy ste nechceli doteraz povedať, že čo by ste urobili, ak by ste nevyhrali. Odmietali ste to viac krát, takže to ja to uvediem veľmi konkrétne. Vy hovoríte, že najprv musíte vedieť, koľko budete mať hlasov. Keď sme sa pozreli teraz na výsledky volieb, tak je jasné, že pokiaľ by sa udržala tá účasť, tak máte bez problémov možnosť dosiahnuť milión hlasov. V prípade, že by ste dosiahli tento milión hlasov, ale česne by ste neprešli do prezidentského paláca a stal by sa prezidentom pán Pellegrini, tak pôjdete do stranickej politiky? naložím s týmito hlasmi veľmi zodpovedne, lebo si ich mimoriadne vážim a dúfam, že ich dostanem v druhom kole ešte viac. Dobre, tak sa budeme pýtať priebežne na to, že či do stranické politiky áno, alebo nie, podľa toho, aký bude výsledok bolieb. Pán Pelegrini, vás chcem opýtať na jednu aktuálnu otázku, pretože SAS tvrdila dnes na tločovej konferencii, že vláda chystá zvyšovanie DPH o 2 až 3 v rámci konsolidácie a tvrdia, že to zatajujete kvôli tomu, že je prezidentská kampaň. Takže je možné, že tento rok ešte bude zvyšovaná DPH o 2 až 3 Nič o tom som nepočul a nevidel som ani len jeden návrh z dielne ministra financí. Dobre páni, tak myslím si, že ste si práve vyčerpali svoj čas. Máte tam, myslím si, že polovicu sekundy, tak tu už asi nechcete využiť. E... Páni, poďme teraz na to záverečné kolo, takže je úplne jasné, že momentálne budete mať tú poslednú minútu s posolstvom občanov. Mám pocit, pán Pelgrín, že vy Mínu ste si naposledy ja prvý... vyžrebovali, tak, tak pán Kočok si teraz vyžrebuje. Tak, nech sa páči, pre vás ukážte nám tie čísla. Takže pán Kočok začína, tá kamera je vaša, pripravených je vašich 60 sekúnd. Nech sa páči, páči vaše posolstvo občanom. Vážené spoluobčianky, vážení spoluobčania, uchádzam sa o vašu dôveru ako občianský kandidát. Budem slúžiť vám, občanom Slovenskej republiky a nie politikom. Budem spájať Slovensko. Myslím si, že som to dokázal a vy ste to ocenili už v prvom kole. Chcem ale povedať aj to, že som pripravený na spoluprácu. Spoluprácu s vládou vždy vtedy, keď bude konať na prospech Slovenskej republiky. Ale rovnako sa vždy ozvem, keď vláda nebude konať vo vašom záujme. Určite rozhodnete, ale teraz vo voľbách o tom najdôležitejšom. A to najdôležitejšie je, že či moc v štáte a teda aj tá najvyššia funkcia hlavy štátu sa ocitne v jedných rukách a či, či sa od, ocitne v rukách toho, kto bude len predlženou rukou svojho politického stvoriteľa, konkrétne Roberta Fica. A rovnako budete rozhodovať o tom, že či do prezidentského paláca sa dá dostať do na základe transparentnej, otvorenej kampane alebo porušovaním pravidel. Prosím vás, zvážte svoj hlas a dajte ho kandidátovi, ktorý bude nezávislý a ktorý bude slúžiť vám, občanom Slovenskej republiky. Pán Pelegrini, nech sa páči, vašich 60 sekúnd milé Slovenky, Slováci, všetci spoluobčania Slovenskej republiky. Už túto sobotu budete mať pred sebou možnosť rozhodnúť o kvalite života na Slovensku na najbližších 5 rokov. Budete sa rozhodovať, či tu budeme mať prezidenta, ktorý sa chce o ľudí starať, ktorý je prezidentom ľudí, alebo si chcete vybrať prezidenta elít, mimovládok, kaviárne. Či budete vyberať prezidenta do zlých časov, prezidenta, ktorý dokáže zvládnuť aj vážne krízy, ktoré Slovensko postihnú, pretože ten svet sa neustále extrémne mení. Budete rozhodovať, či chcete prezidenta, ktorý bude vždy a všade hájiť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky. Budete voliť prezidenta, ktorý nedovolí zatiahnuť Slovensko do akéhokoľvek vojnového konfliktu a nedovolí vyslať našich synov bojovať mimo územie Slovenska. Dámy a páni, takýmto prezidentom chcem byť, ak dostanem v sobotu vašu dôveru. Páni, obom vám ďakujem za debatu. Okay. Bolo to pomerne ostré. Chcem sa opýtať, môžeme s vami počítať aj do rozhovoru v prípade, že sa či už vyhráte alebo nevyhráte. V televíznych novinách privítame víťaza a potom do Natelo Plus pozveme toho, ktorý prehra. Prídete? ak bude volebná noc v pohode a technicky to bude zvládnutelné, tak veľmi rád. Beriem to ako áno. Pán Kočok, prídete? Zhodujem sa s pánom Pelegrínim. Podľa volebnej noci. Dobre, ano. takže tak to nebola odpoveď, ktorú som chcel počuť, ale nevadí. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, že ste prišli. A toto bola finálová predvolebná debata na Markíze. My samozrejme pokračujeme s ďalšími volebnými vysielaniami. Vidíme sa samozrejme v sobotu vo volebnej noci. Zatiaľ ešte príjemný neskorý večer na Slovensko.